Praha, december 2024. Od augusta už žijem bez bývania. Nerad by som sa však označoval za bezdomovca, nakoľko mám stabilné bývanie na Slovensku. Nie ako po všetkých tých nociach strávených na karimatke, kedy som spal na lúkach, pri železničných tratiach a pod mostom, mi napadlo, že bývanie nepotrebujem. A ešte do toho tým vypnem svoju hlavu a urobím priestor pre kreativitu. Hneď ako mi potvrdili prihlášku na stáž do Prahy na zimný semester, som vedel, že zima strávená v Prahe bude náročná. Zbalil som si jeden outfit, gitaru a 2 tašky plné akrylu a bez lístku som sa vybral rýchlikom z Brna. Prvé aj posledné kroky viedli na Avu. Tu som si rozložil v ateliéri svoje veci a sadol si na gauč. Chvíľu som len tak pozoroval strop, z ktorého trčalo niekoľko pavučín. Hneď na to som si skontroloval čerstvú notifikáciu na Instagrame. Písala mi jedna moja známa, ktorú som spoznal na škole v prváku. Pýtala sa ma, či nie som náhodou v škole. Takisto ju zobrali na stáž. O pár minút už sedela na gauči vedľa mňa. Keď sáme o svojich zážitkoch z leta, a ja som tak letmo spomenul, ako teraz žijem. Pýta sa ma, kde prespávam v Prahe. Odpovedám, že som tu prvý deň a netuším, kde dneska prečkám noc. Našu konverzáciu započul jeden študent. Nemáš kde bydlet? Spýtal sa ma. O chvíľu už keď som s ďalším študentom, ktorý mi ukázal posed v areálu školy. Je to študentský projekt, kde si človek môže oddychnúť a skicovať. On v ňom už prespáva niekoľko mesiacov, ale rád mi ho prenechá, nakoľko on už žije na intráku. A tak prespávam v posede o veľkosti 1,5 m x 1,5 m, bez kúrenia, elektriky a s čiernou plesňou. Nad ránom je vždy najväčšia zima. To sa vždy zohrievam pri sviečkach, kým neotvoria školu. Našťastie sa tu nachádzajú sprchy, takže sa umiem studenou vodou, nech ten chlad lepšie znášam. Tento semester sa mi tvorí ale vážne ťažko. Brzdí ma moje mentálne zdravie a častokrát mám problém len vstať z karimatky a normálne fungovať. Narýchlo sa pokúsim spraviť maľbu akrylom, bez napnutého plátna. Na prvom obrázku kráčam vysmiatý s batohom po ulici. Malo by to odzrkadľovať to, ako som šťastný, keď ma nikde netlačí čas a môžem sa v kľude stratiť. Na druhom zase hladkám pouličnú mačku, pretože obaja máme spoločné zdieľanie ulice. Dávame si pozor na ľudí a obaja prijímame to, keď nás niekto nakrmi. Úprimne, stále sa nachádzam vo svojom štýle maľby niekde medzi kresbou a poctivou maľbou, čo ma trochu série, pretože plávam v priestore a neviem, ktorou stranou sa vybrať. Aktuálne som v 3. ročníku štúdia a stále nemám vybudovaný špecifický rukopis. Veľa kreslím, malujem, tvorím videá, hrám na gitare a snažím sa si neublížiť. S výsledkom samozrejme nie som spokojný, ale taká už je jednoducho maľba. Človek maluje každý deň a stále nedosahuje spokojného výsledku. A čo je horšie? Ten dokonalý masterpiece nemusí ani nikdy prísť. Nechcem sa stávať do pozície nejakého študenta maľby. Reálne som sa za 3 roky na škole nič nenaučil.
Som len človek, ktorý chce rozprávať pomocou malby a skúša sa naučiť rozprávať týmto jazykom každý deň.